Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Svätý John Henry Newman. Potom tu mám ten sľúbený úryvok, keď má tých 15 rokov, tak v apológii takto opisuje tú skúsenosť, ja a môj stvoriteľ. Keď som mal 15 rokov, došlo vo mne k veľkej zmene myslenia. Dostal som sa pod vplyv definitívneho vyznania viery. Veril som, že vnútorné obrátenie, ktorého som si bol vedomý, bude trvať do budúceho života a že som vyvolený do večnej slávy. Verím, že to malo určitý vplyv na moje názory. Tým, že ma izolovalo od predmetov, ktoré ma obklopovali, utvrdilo ma v nedôvere voči realite hmotných javov a prinútilo ma spočinúť myšlienky na dve a len dve absolútne a svetlé samozrejmé bytosti. Mňa a na môjho stvoriteľa. V tomto období si Newman poznačí ďalšiu frázu, ktorú definuje ako cieľ svojho ďalšieho života. Svetosť radšej ako pokoj. Poznanie pravdy o Bohu ho pohýňa na náročnú cestu hľadanie pravdy, ktorú završí jeho konverziou na katolícku vieru 9. októbra 1846. Newman postupne ako vníma, že plnosť pravdy sa nachádza v katolíckej viere, opustí, ako som spomenul, toto univerzitné prostredie. A je to práve, ako som spomínal, skúmanie ariánskej herézy v 4. storočí, ktoré znamená pre neho ďalší zásadný zlom. Študujú cirkevných otcov hľadá, ako som tiež spomínal, či je to naozaj anglikánska cirkev, ktorá sa spreneverila pravde, alebo katolícka viera. Ďalšou charakteristikou jeho života je skutočnosť, že rast je skutočnou známkou života. A toto platí pre každého z nás. Kam sme sa posunuli v našom vzťahu k Bohu, v našom vzťahu k cirkvi, v našom duchovnom živote. Rast je skutočnou známkou života. Ak tento rast nemôžeme v nás pozorovať, tak sme duchovne mŕtvi. Keď sme aj pravdu našli v pravej viere, sme poznaní ju žiť každý deň viac a viac a tak sa pripodobňovať Ježišovi, ktorý nám vyjavuje pravdu Najsvätejšej Trojici, ktorá spočíva v spoločenstve lásky. Len ten, kto prijal nadprirodzený život skrze krst, je schopný žiť Božiu lásku. Podmienka je, aby bol v stave posväcujúcej milosti. Každý deň úprimným kresťanským životom prostredníctvom života milosti, ktorej sa nám dostáva skrze svätú omšu, ďalšie sviatosti, sa môžeme postupne posväcovať, dosahovať svätosť, ktorá spočíva v postupnom pretváraní nášho života v život Ježiša Krista. Newman má také pravidlo známe, že ako sa stať svätým. Je veľmi jednoduché. Vstaň stanovený čas, keď ti má budík zazvoniť, ani o minútu neskôr. Plň si svoje povinnosti, vykonaj si rannú večernú modlitbu, navštevuj sviatosť oltárnu, choď spať v stanovený čas a takto budeš svätý. Mám tu napokon jednu modlitbu. Pane, keď prosím o horlivosť, prosím o Teba samého. O nič iné ako o Teba, môj Bože, ktorý si sa nám celý daroval. Vstúp do môjho srdca podstatne a osobne a naplň ho horlivosťou tým, že ho naplníš Ty. Ty jediný môžeš naplniť dušu človeka a prisľúbil si, že tak urobíš. Ty si živý plameň a stále horíš láskou k človeku. Vstúp do mňa a zapáľ ma podľa svojho vzoru a podoby. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.